Zapni svetlo. Ďakujeme, dovidenia. Svetlo. Pozri sa, Maxinko, ti tá poštárka doniesla takýto balík. A čo tam je na ňom napísané? Počúvajme, ale prečítaj, čo je to pre Ginu. Komu je to? Toto posiela detko. A tu je čo napísané? No čo je toto napísané? Toto vieš? Má? To číta. Venky ti to číta. Veď ale prečítaj, čo to tu je napísané. Áno, tak to bude asi pre Maxíka nejaký balík. Mám otvoriť mi. Otvorím ti ho, láska. No, dones to do detskej a aj donesiem nožnice. Hneď ti to otvorím. Neháď ten balík. Balíky sa nemôžu hádzať, ty, Šašo. Čo v tom balíku môže byť? Ty si niečo objednával cez internet. Čo tam je? Veľmi opatrne. Toto je veľmi opatrne. Musíš. Počkaj, ja to strihnem. To nie je pre Franky. Nie, to nie je pre Franky. Aj Franky si to prečíta. Aj Franky si to prečíta. Nejaké noviny sú tu. Opatrne, dole polož to na zem. Nevieš, čo tam je. Vajíčka poslal detko. Či čo to poslal? Maxinko. Mašinku Maxikovu. Jejda. A ešte čo to poslal? Kolajničku. Tu, čo si zabudol. A vagónik. Počkaj, a ešte vagónik. No idem ja pozrieť, či neprišiel ešte druhý nejaký balík. Mašinka. Mašinka. Mojako futí. A vagónik tam bol tiež, aha. Páči. Jejda, tešíš sa? Že máš. Tata mi Čo, láska? opraví toto koleso. Tatino ti to opraví. Tata, opravíš mi toto pokazené koleso. Áno, opravím ti ho. Naozaj je to pokazené to koleso. No, teším sa. Pozri, čo to detko poslal. Jej. Poslal to balíkom, lebo nemohol prísť detko vláčikom. Tak poslal balíkom. No ešte sú to novinky. No. Prečítaj si novinky. Prečítam si novinky, dobre. Poslal detko. Máme novinky. Zavoláme detkovi, dobre, poďakujeme mu telefónom. Poďakuješ detkovi cez telefón.